Predstavovať sa nemusím. Som dosť známy. Mám 1,79 m. Telo 15-ročného chalana, ale dušu notorického zabijaka. Brat ma volal Bráško. Spolužiaci Jay a mama Jeff, Zlatko. Teraz ma všetci volajú vrah. Ale ja za to nemôžem. Môžu za to oni. Tí, ktorí ma šikanovali. A môžu za to aj moji rodičia. No, prejdime k veci. Všetko za to začalo 31. júna 2009. Vtedy som s rodičmi a bratom býval vo veľkom a hlavne hlučnom meste, kde bola moderná škola a moja láska Sandy. V škole som mal výborné známky, množstvo dievčat. No aj keď. Škola sa skončila. Bolo po výsvečku, na ktorom som mal samé Ačka. Šiel som s bratom odprevadiť Sandy domov. A čo tak zajtra? To by nemal byť problém. Sandy bolo pekné dievča s dlhými plavými vlasmi, zelenými očami. A tá postava. Triek do 2 rúk. Proste nádhera. No vráťme sa späť k rozhovoru. Jeff, aha, skejťáci. Myslia si, že sú najlepší, ale sú úplne trápni. Ale ty nie si trápny, ty si môj Jeff. A ty si moja Sandy. Museli sme sa rozlúčiť. Nevedela, že sa natrvalo lúči so starým Jeffom. Šli sme domov. Pošli sme a mama nás na polceste do našej izby zastavila. Chlapci, poďte sem. Mám pre vás správu. Zajtra sa sťahujeme. Ideme preč z tohto mesta do dedinky Cold Village. A v tej chvíli som to prvý raz pocítil. Pocit, ktorý bol slabý, ale cítil som ho. Bol to mix hnevu, nenávisti a chuti po krvi. No nedal som nič najavo. Brat to povedal za mňa. Asi vám s otcom úplne preskočilo. Dosť, čo ho nevidíme doma. Musíme sa kvôli nemu sťahovať do nejakej riti Pánu Bohu za chrbtom. Odišiel, buchol dverami, čo nám aj tak nepomohlo. Lebo sme sa sťahovali tak či tak. Príchod do Cold Village bol zaujímavý. Cold Village bola pekná dedinka medzi horami. Bola v nej škola, nejaký obchod, ale bol to za padákov. A všade boli skateboardisti. A ten dom, ten bol vážne zabitý. Veľký, dvojposchodový, hnedá strecha, gíčová omietka. Typický dom duchov. A najlepšie to zabil brat. Wow, mesto duchov, sami idioti. Ty kokos, a je tu aj kostol. Tam naozaj nepôjdem. Lú, no tak prestaň reptať. Je to tu útulné. Kedy bolo zamračené, je to tu ako v horore. Ale no tak, bežte si vybaľovať veci do izieb. A tak sme šli do izby. Vybalili sme sa a ľahol som si na posteľ a nejak som zadriemal. Mal som čudný sen s plameňmi, že som horel. No z driemot ma vytrhol mobil. Bola to Sandy. Áno? Ja lenže mi chýbaš. Aj ty mne. Verila by si tomu, aké je to tu strašné? Úplne ako z hororu. Už musím ísť, volajú ma rodičia. Tak sa maj. Zložil som. Nevedel som, či prežijem tú nudu. Vonku bolo ešte relatívne vidno, tak som šiel von, poobzerať sa po tom meste duchov. Bolo leto, prázdniny. Decká boli vonku a tí, ktorí sa nepreháňali na skejtoch, sa len prechádzali alebo sa skrývali v chládku pred slnkom. A vtedy som stretol Keitha. Bol to vysoký chalan s modrými očami a krátkými hnedými vlasmi. Bol chudý, ale svalnatý a bol vodca skupiny. Spolu s ním ako psi chodili aj dvaja iní chalani, ktorých mená si nepamätám, ale jeden bol brílatý a druhý bol tučný, taká guľa. Prešiel som okolo nich a pozdravil som sa. Zo slušnosti. Šus, ty si ten nový? Hej, volám sa Jeff. Teší ma. Moje meno je Keith. Tých dvoch idiotov si nevšímaj. Je mi to trápne, ale vy ste skatery? Jop. A
Ale dnes je strašne teplo, tak sa len tak flákame. Cigu? Nefajčí. Kit si zapálil a tí dvaja idioti, ako ich nazval, slintali. Vyzeralo to asi tak, že on je kráľ a oni petolízači. Jeff, je to také pravidlo, ktoré ti cez prázdniny dovolíme porušiť, ale cez školu nie. Ide o to, že nám musíš zaplatiť za to, že budeš chodiť busom, že budeš v tej istej triede ako my a že nie si skater. Toto bol vrchol. Platiť im, deckám v mojom veku a naviac skupine, ktorú nemusím. A nedalo by sa to nejako obísť? Myslím, natrvalo. Viem, kto si. Ale nie. Ako mohol do čerta vedieť o mojom tajomstve, o ktorom vedel len Lou? Musel som odísť domov. Bol som príliš šokovaný mentalitou miestnych. Doma bola len mama a Lou. Ahojte. Ahoj Zlatko, no ako, páči sa ti to tu? Nie, ja som doslova šokovaný. Ľudia, teda deti sú nenažraté a pýtali dnes odo mňa niečo ako mýto. No je to v súlade so zdravým rozumom? Nie, to nie je. Ale našiel si kamoša. Myslím, že nie, lebo jediný, koho mohol stretnúť, boli tí nenažránci. Lou. Chlapci, ja viem, že sa vám to tu nepáči, ale nerobíte to pre mňa, ale pre ocka. Ktorého skoro vôbec nevidíme, lebo je stále v práci. Ja to tu neznášam. A tak to bolo. Nenávisť sa miešala s hnevom na otca. Začala sa škola. Prvý deň bol informačný a vôbec celé 2 týždne bol len rozjazd. Po mesiaci od začiatku školy sa to stalo. Ráno sme s bratom čakali na autobusovej zastávke. Bavili sme sa o škole, keď náš rozhovor prerušil zvuk skateboardu. Bol to Kit so svojou skupinkou. Prišli k nám, chytili skatey do rúk a začalo sa to všetko, čo zo mňa spravilo vraha. Dal som vám mesiac navrch. A teraz celé zibité. Nie. Kit vytiahol nôž a priložil ho bratovi ku krku. Oprel ho o stenu zastávky a vytiahol mu z vrecka peňaženku. V tej chvíli som to zas pocítil a nabral som odvahu. Vráť bratovi peňaženku. Niekto je tu za hrdinu. Vráť mu ju. Kit sa nemal k činu. Namiesto toho sa zahnal nožom, ale ja som mu chytil ruku, vykrútil som mu ju a nôž padol na zem. Guľa sa mi pokúsilo vraziť, no ja som sa zhol, schmatol nôž a bodol ho do brucha. Okuliarnatý vytiahol 20 cm kudlu a zahnal sa. Ja som sa uhol, strčil som ho do steny, kde sa sám napichol na nôž. Skrčil som sa ku Kitovi, vrazil mu do ohriska a toto všetko sa zbehlo asi za 5 minút. Vzal som Kitovi peňaženku, dali ju bratovi a utekali sme do školy. Autobus, nie autobus. Po škole sme bežali rovno domov. Zavreli sme sa s bratom v izbe. Zbláznil si sa, čo ak by ťa zabili. Nemohol som to nechať tak. Dúfam, že si to zapamätajú. Si blázon, bráško. A vtedy urobil niečo nezvyčajné. Objal ma. Ten istý večer som si uvedomil jednu vec. Ubližovanie druhým ma teší. Ale za chvíľu som zaspal. Zasa mi sníval ten čudný sen. Zobudil som sa neskoro ráno. Na raňajky som nemal chuť. Obliekol som sa, zaliezol do izby a spravil úlohy na pondelok. Do 3:00 som sa len tak motkal hore dolu po dome. Okolo 4:00 sa ozvalo klopanie na dvere. Mama otvorila a bol v nich policajt. Jeff, Zlatko, poď dolu. Čo sa deje? Tuto pán policajt mi povedal, že si dobodal nejaké deti? V tej chvíli mi stúhla krv v žilách. Bolo to v sebaobrane. Jeff, nemusíš klamať. Bol som to ja. Vyskakovali, tak som ich uzemnil. Ale... Nechaj to tak. Budem v pohode. A tak môj brat šiel do polepšovne namiesto mňa. Cítil som sa hrozne. Zotmelo sa. Celý večer som preplakal vo svojej izbe. A uprostred polnoci som zacítil pocit. Teraz bol silný. Bolo to niečo takmer hmatateľné. Pocit,
ma donútil ísť dolu do kuchyne a zobrať nôž. Priložil som si ho na želi a zacítil som chlad, ktorý bol taký úžasný. Viac si z tej noci nepamätám. No presuňme sa o mesiac dopredu. Klub bol stále zavretý, ja som si postupne zvykol na samotu. Bola sobota ráno, keď mama prišla do izby. Jeff, Zlatko, dnes ideme na oslavu narodenín toho chlapca od vedľa. Kedy? Okolo 2:00. Nejako som sa upravil a o 2:00 sme vyrazili. Mal som na sebe tesiláky, čierne tričko a na ňom bielu mikinu. Pošli sme dnu do domu, kde mala byť oslava. Všetci chlapi mali na sebe oblek a ženy šaty. Privítal nás milý párik. Neosobne adresovali, že deti sú vzadu na dvore. Kým som vyšiel von, trochu som si poobzeral ten dom. Bol mi zniekade povedomý. Východom na zadný dvor boli sklenené dvere. Vonku bolo asi 10 decák a všetky boli odo mňa mladšie. Asi som tam bol najstarší. Deti sa hrali na koubojov. Zrazu ku mne prišiel nejaký krpec a strčil mi do ruky kapslový pištol. Najprv som si pripadal čudne, ale neskôr ma to začalo baviť a bola to sranda, pri ktorej som sa úplne odviazal. Lenže po smiechu prichádza plač. Akurát sme dokončili hru a zdalo sa mi, že počujem kroky. Všetky deti odo mňa odstúpili a niekto ma zozadu chytil pod krk a začal ma škrtiť. Bol to Keith. Tak čo, bez noža si nahratý? Nie, stačia mi ruky. Vstúpil som mu na nohu a prehodil ho cez plece. V tom sa na mňa vrhol guľa, zvalil ma na zem a začal do mňa kopať. Nielen Ojo, ale aj Keith a okuliarnatý. Kopali a kopali. Krv sa mi rínula z hlavy, z rúk. Zrazu ma prestali kopať a Keith ma zdvihol. Neboj sa, bude to rýchle. Zrazu som chytil druhý dých. Ako ma Keith držal, schmatol som mu ruky, tresol som mu moju hlavu o jeho. Teraz sa na mňa rozbehol okuliarnatý. Zdrapil ma a prerazil so mnou sklenené dvere do domu. Obaja sme sa vyváľali v črepinách a rýchlo sa snažili postaviť. Očakával som úder, ktorý som vyblokoval, chytil ho a tresol o barový pultík. Dal som mu jednu do brucha, druhú do ksichtu. Už som bol napriahnutý na tretiu, keď mi Keith rozbil hlavu fľašu vodky. Dosť to štípalo. Kým som sa spamätal, bol som na zemi na štyroch a okuliarnatý na mňa mieril zbraňou. Kam šiel Keith, som nevedel, ale niečo som vedel určite. V mojom tele sa odohrával boj dobrá a zla. A vyhral o zlo. V mozgu niečo urobil pop. Namiesto racionálneho myslenia prišla chuť po krvi. Okuliarnatý na mňa síce mieril, ale nemal odistené. Preto som sa na ňo vrhol. Použil ho ako ľudský štít pred kulou, ktorý do okuliarnatého vystrielal celý zásobník. Než sa okuliarnatý zviezol na zem, zobral som jeho pištol, odistil a zastrelil gulu. Keď padol na zem, pokračoval som, až kým necvakol zásobník, ktorý mi naznačil, že zbraň je prázdna. Moji rodičia boli šokovaní mojím správaním. Mama prišla ku mne, ale ja som ho strčil. Kde je tretí? Žiadna odpoveď. Pýtam sa, kde je? Kričal som. Mama mala slzy v očiach a otec bol v povíkove z mojej surovosti. Jeff, Zlatko, nezabij ho! Plakala a ukázala na poschodie. Vyšiel som hore. Ten hajzel tam na mňa čakal, mieril na mňa zbraňou a rehotal sa. Čo ti je smiešné? Krv a vodka. A niečo po mne hodil. Prineskoro som zistil, že to bol zapalovač. Vodka naseknutá v mojom oblečení i hneď vplkla a mojou hlavou prebehlo mnoho vecí. Rozbehol som sa na schody, ale šmykol som sa a zvyšok cesty som sa gúľal, až k nohám majiteľa. Jediní pohotoví boli majitelia domu. Obliali ma vodou a zavolali políciu. Zobudil som sa o pol roka v nemocnici. Na tvári som mal obväzy, ktoré mi dali dolu na druhý deň. Mama sa rozplakala.
Otec sa chytil za ústa a brat, ktorého medzi tým pustili, mal len rozšírené oči. Doktor to skonštatoval tým, že to nie je najhoršie. Rodičia mi pomohli vstať a prejsť do zrkadla. Mal som nádherne bielú pleť, červené pery a z mojich hnedých vlasov sa stali vlasy tmavšie ako pery havrana. Je to úžasné! Táto tvár mi ide. Presne ma vystihuje. Ešte týždeň si ma nehali na pozorovaniach a potom návrat domov. Mali sme spoločnú večeru. Večer som sa snažil zaspať, ale nepodarilo sa. Preto som šiel do kúpeľne a pozrel som sa do zrkadla, pričom som sa usmiel. No úsmev ma po chvíli začal bolieť a viečka sa mi zatvárali. Na čo sú mi viečka, keď sa zatvárajú? Tak som šiel po zapaľovač a odpálil si viečka. Bolelo to, ale potom ma napadlo, že si urobím väčší úsmev. Utekal som do kuchyne, vybral najväčší a najostrejší nôž. Vrátil som sa do kúpelky. Pomaly som si priložil nôžku k kútiku úst a potiahol. Bolelo to. Bola to hrozná bolesť. A postup som zopakoval aj s druhým kútikom. Mal som úsmev od ucha k uchu a bol som nádher. Vo vrecku mi zadrnčal mobil. Zdvihol som. Áno? Ja, Jeff? Choď už spať. Zložil som. Do kúpeľne vpálila mama. Keď ma uvidela, bola prekvapená od hrôzy. Jeff? Neboj sa, spravil som sa pekným. Poďme to ukázať ockovi. A šli sme do spálne. V ruke som držal nôž. Mama zobudila ocka a hodinu sme sa rozprávali. Musím to spraviť. Viete, ako to asi dopadne, keď to na mňa príde. Tak konaj. Dobrú noc. A prehol som sa a podrezal som rodičov. A o chvíľu prišiel pocit. Naviedol ma do lôvej izby. Jeff, pre Boha, čo to stváraš? Prikryl som mu ústa a povedal: Choď už spať. Po mojej slávnej vete som mu prebodol srdce. Padol som vedľa neho na posteľ. Zobudil som sa až ráno. Lou aj rodičia boli mŕtvi. Jeff, ty povedz, čo si to spravil? Prebehol mi hlavou. Jednoznačne som je musel ochrániť pred sebou samým. Z baru som vytiahol fľašu. Opil som sa a všetok ostatný alkohol som vylial po celom dome. Keď som odchádzal, zapálil som zápalku a povedal: Dobrú noc a sladké sny. Už sa za mňa nemusíte hanbiť.